Čaute ľudia, vítam vás tu sa vám pripraviť také malé informačky. Informácie, ktorá bude o tom, že budeme, čo budem točiť, aj to, že sa bude točiť, takže Far Cry 3 sa bude točiť, potom sa bude točiť Outlast, The Walking Dead, Harry Potter, Tomb Raider, môžete vidieť. A áno, potom ak sa len tak, ten prvý diel z Tomb Raidera je bez zvuku, lebo mi tam neviem nájsť pesň dubstep, ktorý by mal 10 minút, alebo aj viac ako 10 minút. A som tam natrepať dva dubstepy a ono mi to nechce tam dať tie dva dubstepy. Ono mi to tam nechá iba jeden. Takže musím sa budem snažiť hľadať, ale asi nenájdem nič. Prvý bude bez zvuku, sa veľmi ospravedlňujem, ale nenahralo mi to. A takže teraz ostatné partie budú a teraz čo nevychádzali tak videa, tak to bolo preto, lebo bola škola a musel som sa dosť učiť, skúšali nás a tak. A teraz poďme k tomu, čo sa bude točiť. Takže, jak som hovoril, ten Outlast, Far Cry, Harry Potter, Walking Dead, Spin Tires možno, ten Tomb Raider, no, Need for Speed ešte uvidím, ešte sa budem rozhodovať, Minecraft ne, alebo ne, keď tak nejaké mapky iba. Áno, a no. A s budinkom. Možno aj dneska ešte vyjde diel. Potom Mafia 2. Drake sa uvidíme. Už mám aj intro nachystané. Môžete sa tešiť. A len ešte videa natočiť na to, ale ešte neviem. To som robil len tak, nudil som sa, tak som spravil si intro. Ale ešte nemám na pláne tak teraz to točiť, tak možno to bude len taká občasná. Také občas to bude točiť sa len a Batman Arkham City. No a možno aj jedna hra, čo si práve stiahujem, to je Steam. Ale môžem vám to ukázať. No takže NBA, či ešte konec. Čau.